Ja, dan had ik hem echt beter in de 300 meter zien hoor. Hier krijg ik hem niet in hoor. Hij zit echt ver weg. Zápätí to bude zase tá rozúrená šelma. Áno, to nie je možné komentovať. To kolmo, dokážu tie motory vytiahnuť a potom nastáva niečo ako pád, ale môžem vás ubezpečiť, že ten pád je majstrovský riadený. Dit vind ik wel link, dit is wel dichtbij je Ben. Hij draait hem nou af, hij draait hem nou weg. Ja. Wel een beetje bij het publiek weg hoor. Takto zo zeme to vyzerá strašne jednoducho. Het is waanzinnig om te zien als het dat blijft doen allemaal. Dus als je techniek dan... Okula hodiace a samozrejme potešujú každého diváka a účastníka medzinárodných leteckých dní, ale zároveň každý účastník trošku aj bojujú medzi sebou a bojujú o Best Display Slip Trophy, ktorý si ešte niečo povie. Mali sme možnosť vidieť tú minimálnu rýchlosť, ktorá bola grafickou náčinkou, ktorý by povedal k dispozícii dosahovala kreslovú. Rýchlosť teda skutočne minimálna. Mnohí z nás teda autom ťažko, možno tak na papiere a myslím, že teda tu go, to znamená lietadlo sa priblíži, priblíži sa tý podvozok, ako už vidíte, rovnako aj na našich displejoch. Prudké stúpanie s vysunutým podvozkom hneď potom, ako sa pilot odbúda. Čo sa deje v kabíne vtedy? Okrem toho hluku, ktorý teraz nás na chvíľočku opäť preruší. Väčšinou v tých dopravných, keď sa dobre pristane a... Momentálne teda máme za sebou šťastné pristátie. Teraz môžete všetci kývať ukrajinskému pilotovi, ktorý teda naozaj matku nastavil nesmierne vysoko a ja sa teda osobne veľmi teším na to, čo nás čaká, lebo teda myslím, že celkom slušná ukážka.